First of all, welcome to FC Copenhagen. You obviously know the club because you played against us in the Champions League qualification. How will you describe yourself as a central defender? Tak som taký štýl obrancu, ktorý má rád súboje, ktorý to vyhľadáva. Určite má rád aj loptu, rozohrávku a zabraňovanie gólom. And what is your impression of FC Copenhagen after the games you played against us? Tak výborný, je to skvelé mužstvo. Má skvelú históriu, veľakrát hralo Champions League skupinovú fázu a teším sa na nové výzvy a chcel by som sa tam dostať znova s nimi. And I guess you have talked maybe with Jan Gregoš about the club or Ešte nie, viac menej všetko sa to zbehlo tak rýchlo a určite bude na to čas, aby sme sa povypravovali, aby mi povypravil viac o tomto klube a trocha ma tu povodil. We look forward to see you in the white jersey. Welcome to the club again. Ďakujem za toto skvelé privítanie a dúfam, že ich nesklamem.